Musím to tak hodnotiť, že možno sme aj vyhrali to, čo sme nejak nechceli, alebo tak nejak. Určite sme sa nezameriavali na majstrovstvá Európy, ktoré boli na začiatku sezóny. Svetový pohár sme chceli už to konečne to celkové 10. víťazstvo dotiahnuť, aby nám to nechybalo v zbierke, také jubilejné. Na majstrovstvá sveta boli rozhodujúce. Bola to nominácia na olympiádu na domácej vode pre domácich publikom a ukázať sa trošku v dobrom svetle a potešiť fanúšikov a priaznivcov.